akustická gitara, Tenson D10 Dreadnought vo farbe Redburst. Konštrukcia: vrchná smreková doska, Redburst spodok a ľuby katalpa červená, telo nástroje lakované na vysoký lesk, ozdobné lemovanie okolo rezonančného otvoru, hmatník a kobylka palisander, olejové zavreté mechaniky, chromové bridge kobylka, dvojcestná biflex ocelová torzná tyč, 20 pražcov, ochranná krytka, trzátkový chránič. Prezentovaný model je vo farbe Redburst. Gitarka je vhodná nielen na country, folk, doporučené struny v hrúbkach 0,10 až 0,11. Vyskúšajte aj vy túto gitarku a mám za to, že sa vám bude páčiť.